Vanachari Yamuna Tira Vanachari Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Gokula Vrindavan Krishna Hare Hare Tesne pred zjavením Krišnu Rama Hare Rama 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 Hare Hare Gokula Vrindavan Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Už sa to blíži. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Ululu prosím Hare Rama Mataji Ululu prosím Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Ululu Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Shyama Sundar Radha Shyama Sundar Radha Shyama Sundar Radhe Jaya Radha Shyama
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura, Hari Bol. Jayo Jayo Prabhupada, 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 Jaya Srila Prabhupada. Shri Krishna Janmashtami Mahamahotsav ki, Shri Krishna Janmashtami Mahamahotsav ki, Shri Krishna Janmashtami Mahamahotsav ki. V Mature vo väznici král Kamsa držal Devaki a Vásudevu spútaných za 9-metrovými stenami. Ešte stále je tam tá väznica. A obával sa príchodu Krišnu. Chcel ho spútať všemožne, lebo démoni vždy chcú Krišnu odstrániť z tohto sveta. Ale Krišna sa nezadržateľne blížil. A keď vstúpil do srdca Vásudevu, Krišna je vždy prítomný v srdci všetkých živých bytostí. Ale častokrát ho zahalujeme. On sa zahalí kvôli tomu, že ho nechceme. Ale keď vstúpil do Krišna Vásudevu, tak Vásudeva bol nedosiahnuteľný. Vásudeva, každý mohol vnímať, že na Vásudevu nikto nemá. A potom Krišna sa premiesnil do srdca Devaki. A Devaki začala tak žiariť, že Kamsa okamžite pochopil, že Višnu, jeho najväčší nepriateľ, sa zjavil v jej srdci. A polobohovia okamžite začali sa zjavovať vo väznici, kde Kamsa sa márne snažil spútať a zabrániť príchodu Krišnu. A polobohovia začali Devaki recitovať svoje najvrúcnejšie modlitby, lebo celý svet v skutočnosti uctieva Krišnu. A čo tomu vlastne predchádzalo? Keď bola zem preťažená démonskými kráľmi, tak prijala podobu krávy. Matka Bumi, matka Zem, prijala podobu krávy a veľmi nešťastná išla za najvyššou bytosťou tohto vesmíru, pánom Brahmom, a prosila ho o pomoc. O pán Brahma, démonskí králi spolu so svojimi posluhovačmi sú
prevládajú dneska na zemi a už je to neudržateľné. Prosím ťa, pomôž mi. A Brahma z Búmy, s Matkou Zem, spolu so Šivom a inými veľkými polobohmi na čele s Indrom, Vásudevom, Varunom, Súriom a tak ďalej, sa odobrali ku Švetadvípu, ku polárke, kde sídli Višnu v oceáne mlieka. To je planéta, ktorú my poznáme ako polárka. Je to planéta Višnua. A na pobreží tohto oceánu začali prednášať svoje modlitby. A začali prednášať svoje modlitby a prednášali problém Višnuovi. A Višnu samozrejme dávno vedel, že čo sa deje na zemi. A mystickým hlasom dal inštrukcie pánovi Brahmovi. Iba Brahma mohol počuť pokyn Višnua. A pán Krišna, Višnu, Višnu prezradil Brahmovi: neboj sa, zjavím sa. Za akým účelom sa zjavuje Krišna v tomto svete? Vinášaja duškritam, dharma, samsta, sambhavami yuge. Krišna hovorí v Bhagavad Gite, že keď prevládajú démonské vplyvy na zemi, tak vtedy sa zjavujem, aby som ochránil a potešil svojich oddaných, aby som zničil týchto démonov, ustanovil skutočné náboženské princípy. A za týmto účelom sa zjavujem vek za vekom. Takže to bola situácia. A tak Višnu prislúbil, že je čas, aby sa zjavil. A dal pokyn všetkým polobohom a polobohyňam, aby sa začali zjavovať v Jadovskej dynastii. Robil všetkým oddaným, lebo chcel, aby oddaní boli s ním. Višnu Krišna nie je nikdy sám. A v tom čase Devaki a Vasudeva mali svadbu. A ich krutý brat Devaki bol hlavným démonom, ktorý to viedol na zemi a ktorý presadzoval démonské princípy. Ale ako brat Devaki si zobral za povinnosť, že bude viesť jej kočiar na svadbe. A keď ich otec Ugrasena vystrojil pre Devaki úžasnú svadbu, Ugrasena bol král a daroval jej spustu slonov, spustu kráv, ktoré boli ozdobené drahými dekami a úžasnými zlatými šperkami. Daroval jej 100 alebo 200 služobníc. Nepamätám presne. 200 osobných služobníc, ktoré jej majú pomáhať obliekať sa. A osobné služobníci. A takáto úžasná paráda sa diala na tom mieste. A Vasudeva držal opratý a viezol Kamsa držal opratý a veľmi hrde viezol svoju kráľovskú sestru Devaki spolu s Vasudevom. A v tom okamžiku zaznel z neba hlas: O Kamsa, ty hlupák, 8. dieťa, Devaki ťa zabije. A ty ho takto proste sa o ňu staráš. Kamsa, čo urobil démon? Démoni kvôli svojim záujmom sú schopní urobiť aj tie najohavnejšie veci.
tak nehľadiac na to, že tam bolo spústa svadobčanov, že tam boli najbližší príbuzní, tak sa otočil, vytasil meč a okamžite chcel svoju kráľovskú sestru zabiť. Ale Vásudeva ho začal odhovárať a začal mu dávať rôzne argumenty, že nebolo by to vhodné a tak ďalej. Ale Kamsa sa tak obával zrodenia svojho smrtiteľa, že stále chcel svoju sestru zavraždiť. Takže takéto udalosti predchádzali príchodu Krišnu. A Vásudeva nakoniec slúbil, lebo videl, že nedokáže Kamsu ukludniť, tak slúbil, že mu deti bude dávať. Všetky, čo sa narodia, tak mu ich odozdá. Kamsa vedel, že Vásudeva je gentleman a nikdy neporuší svoje slovo. Preto sa ukludnil a celá situácia sa na chvíľku vylepšila. A keď sa po čase narodil prvý syn Devaki, tak Vásudeva, verný svojmu sľubu, ho priniesol Kamsovi. A Kamsa bol v nejakej dobrej nálade, tak hovorí Vásudevovi: o Vásudeva, neboj sa, Vásudeva, toto tvoje dieťa si nechaj teraz. 8. dieťa je to, ktoré má zabiť. Takže mňa zaujíma až to. A dieťa mu vrátil. Ale Vásudeva vedel, že démonským osobám sa nikdy nedá veriť. A v tom čase išiel okolo Nárada Muni. A Nárada Muni je známy s tým, že vždy mieša karty. Takže tak, aby sa samozrejme vždy v prospech Krišnu a v prospech živých bytostí, tak sa zastavil u Kamsu. A Kamsa, keďže bol védský král, tak poznal etiketu a uctil si Náradu Muniho. A Nárada Muni bol tak potešený, že mu povedal, že dávaj si pozor, Kamsa. V rodine Jaduovcov a Vrišniovcov a všetkých týchto rodinách sa zjavujú polobohovia. A sú tu na to, aby ťa zabili. A aby ťa zničili. A Kamsa okamžite spozornil. A po porade so svojimi priateľmi, v úvodzovkách, so svojimi démonskými kumpánmi, démon nie je niečo, čo nepoznáme. Démon nie je nejaký hrozne vyzerajúca bytosť, ktorá má nejaké anomálie na tele. Rohy alebo kopytá. Démon dneska skôr od daných nepoznáme, lebo dneska je démonský vplyv prevláda dneska vo svete. A démon môže byť veľmi ušľachtilý a kultivovaný. Ako ja som raz robil Sankirtan dávno v Rači, som rozdával knihy a otvoril mi taký pán, mohol mať zo 60 rokov, bol v župane, no a to bol totálny elegant. To bol už ho len do Hollywoodu poslať. A začal len sa na mňa pozrel, ja som tam tak stál s kopou kníh a len sa na mňa pozrel a hovorí: o, védy. Poznám. A hovorím: vážne? Poznám, všetko poznám. A začal mi citovať vedy. A mal gentleman, mal úžasnú schopnosť rozprávať veľmi takým ako presvedčivým spôsobom. No a začal mi popisovať, ako tie vedy sú všetko len bájky. A nakoniec vysvetlo, že dlhé roky bol šéfom jadrovej fyziky Slovenskej akadémie vied. A
a úplne zotrel úplne zotrel Krišnu. Úplne zotrel. Ja som nemal ani takúto najmenšiu šancu mu nejak tie knihy dať. Nemal som šancu. A to znamená, že bol démon. Je veľmi elegantný pán. Takže démon neznamená ten, ktorý vyzerá strašne. Môže, nemusí. Ale démoni sú tí, ktorí neuznávajú Krišnu ako vlastníka všetkého. Ako toho, komu má byť slúžené. Ako najvyššiu bytosť. A prečo ho neuznávajú? Lebo seba chcú vidieť v tej pozícii. Keď nie na tej najvyššej, tak aspoň niekde. Aspoň, aby niekto bol pod nimi. Hej? Komu môžu. To je démonská mentalita. A to vidíme, že táto démonská mentalita prevláda v dnešnom svete. Každý chce sa vyštverať čo najvyššie a aby to dosiahol, tak snaží sa zatlačiť všetkých okolo dole. Aby mal ten pocit, že ja som najvyššie, ja som niekde. A to je súčasný vzdelávací systém. Buď nejaký veľký, buď nejaký výnimočný. To je nálada súčasnej spoločnosti a táto nálada je démonská. Takže Narada Muni povedal Kamsovi, že polobohovia sa zjavia v dynastiách Jaduvovcov, v rodinách Vrišniovcov, Bodžov. A Kamsa, po porade so svojimi kumpánmi, okamžite sa rozhodol, že bude zabíjať všetky deti, alebo že si bude dávať pozor a zabil prvé dieťa Vásudevu a Devaki. A takto ich zabil 6 za radom, ako sa rodili rok po roku. A Kamsa so svojimi kumpánmi tvrdo potláčal védskú kultúru, ktorú má tak rád Krišna, ktorá vedie k osvieteniu a k seberealizácii. Na čom stojí védská kultúra? Na akých pilieroch? Na princípoch zbožnosti, na milostivosti, pravdovrávnosti, odriekaní. Védská kultúra čistote. To sú piliere náboženského života. Kde je dneska čistota? Darmo hygienici chodia a chcú, aby všetko bolo nerezové, keď na nerezovom stole krájajú mŕtvoly. Kde je otázka čistoty? Mŕtvola je vždy nečistá. Len keď sa jej dotkneme, tak sa musíme ísť okúpať. A ľudia jedia dneska mŕtvoly. Intoxikácia je veľmi nečistá. Nezákonná sexualita je veľmi nečistá. Milostivosť, kde je milostivosť? My nemusíme rozoberať. Pravdovrávnosť. Kto tu dneska hovorí pravdu? Kto tu hovorí to, že Krišna je najvyššia božská osoba a vlastník všetkého a že mu máme slúžiť? Oddaný, jedine, ale kde sa to hovorí v spoločnosti? Védská kultúra je založená na ochrane brahmanov. Kde sú dneska brahmani? Inteligentná trieda spoločnosti, ktorí majú vlastnosti, ako sú ovládanie mysle, ovládanie zmyslov, odriekanie, čistota, gyánam, vigyánam, poznanie, realizované poznanie, tolerancia, osoby, ktoré vedú ľud a svet k seberealizácii. Na tomto stojí védska, ktorí vykonávajú obete pre blaho, pre potešenie Krišnu a pre blaho všetkých živých bytostí. A védská kultúra stojí na ochrane kráľ.
toto všetko Kamsa a jeho kumpáni veľmi dobre vedeli. A všetko zaranžovali tak, aby brahmani nemali miesto. Aby tieto princípy boli čo najviac hrubo zneužívané. Aby kravy boli vraždené vo zariadeniach, ktoré sú podobné koncentrákom. A to je dnešná situácia. Takže takáto bola situácia a Kamsa a kumpáni chceli všemožne zabrániť tomu, aby Krišna prišiel. Ale Krišnu nie je možné premôcť. A Krišna už mal dokonalý plán. Takže zaranžoval, že v lone Devaki sa manifestoval Sankarshan. Šri Balaram. Šri Balaram ki! Lebo Sankarshan je prvá expanzia Krišnu. A slúži Krišnovi rôznymi spôsobmi. A jeden zo spôsobov, ako mu slúži Ananta Šeš, lebo Ananta Šeš je expanzia Sankarshana, je, že mu vytvára lôžko, kde Krišna odpočí. Ako napríklad vidíme Mahavišnuovia ležia na Ananta Šešovi. Ananta Šeša je Sankarshan. Je plná expanzia Krišnu a v týchto okamžikoch berie formu, aby slúžil ako lôžko vo forme hada Višnuom. Takže keď sa mal zjaviť Krišna v srdci Devaki, tak najskôr tam Krišna zaranžoval, aby tam prišiel Sankarshan. Ale aby to všetko bežalo hladko, tak Krišna ešte si zavolal aj Yogamaju, svoju vnútornú energiu, Shakti. Yogamaja patrí do kategórie Shakti. A Yogamaja je vnútorná energia Krišny. A vlastne celý duchovný svet je tvorený touto energiou. A Yogamaya sa tiež premieňa na tá istá Yogamaya v hmotnom svete, má funkciu ako Durga, ako hmotná príroda. Aby nám dala možnosť tu sa hrať na Krišnu. Takže Krišna toto všetko zaranžoval. A v jednom bode sa zdalo, že a povedal Yogamaji, aby preniesla Sankarshana z lona Devaki do lona Rohini, jeho večnej matky. Rohini žila pod dozorom Nandu Maharaja a kráľa Vraji. A Rohini je večná matka, alebo hrá úlohu večnej matky Sankarshana. Takže Yogamaya splnila túto ťažkú úlohu a zdalo sa, že Devaki potratila. Že prišla o svoj plod. Ale v skutočnosti bol Sankarshan, už vykonal svoju úlohu, už úplne očistil miesto, kde sa má zjaviť Devaki, kde sa má zjaviť Krišna, aby pripravil príchod Šri Krišnovi. Takže sa zjavil potom v lone Rohini. A 15 dní pred Krišnom sa zjavil aj verejne. Takže všetko bolo pripravené. A Kamsa nemohol už ani spávať. Kamsa čakal, kedy sa zjaví ten Višnu. Urobil všetko preto, aby zničil polobohov, ktorí sú oddaní Višnua, aby zničil védskú kultúru, aby zničil všetko pozitívne v tomto svete. Ale vedel, že Višnu je nepriateľ, Krišna je nepriateľ, na ktorého možno nemá. A deň, noc čakal,
A neustále myslel na Krišnu. Kedy sa ten Krišna, že kde sa zjaví ten Krišna? Je môj najväčší nepriateľ. A takto neustále meditoval nad Krišnom. Ale my meditujeme o Krišnovi pozitívnym spôsobom, nie takýmto. My sa ho snažíme všemožne tešiť. To je skutočný oddaný. Nie oddaný ako Kamsa. Ale aspoň neustále myslel na Krišnu. A keď už bolo všetko pripravené, tak Krišna sa rozhodol, že sa vyjaví. Krišna sa nikdy nezjavuje tak ako my. Krišna nie je nútený sa narodiť niekde, ako mu určí karma. Krišna nie je nútený sa narodiť zajatý v jemno a hrubohmotnom tele, ktoré je plné problémov, nevedomosti, utrpenia. To poznáme. Krišna sa zjavuje vždy vo forme Sačit Ananda, Vigraha, vo svojej večnej forme plnej poznania a plnej blaženosti a robí si úplne, čo chce. Takže Krišna sa, keď sa rozhodol, tak sa manifestoval v srdci Vásudevu. A Vásudeva bol nedosiahnuteľný. Tak je to popísané v Bhagavatame a mne sa to slovo úžasne páči. Nedosiahnuteľný. A zo srdca Vásudevu zasvetením sa manifestoval Krišna v srdci Devaki. Vásudeva bol duchovný učiteľ Devaki. V podstate manžel zastáva do veľkej miery, ak nie aj plne, úlohu duchovného učiteľa manželky. A ako sa teda zjavil Krišna v srdci Devaki? Tým, že Devaki získala dikšu. Získala zasvetenie od Vásudevu. To je veľmi dôležitý bod. Od toho získala zasvetenie od toho, kto už mal manifestovaného Krišnu v srdci. Od toho, kto mal bhakti. A toto je pre nás veľmi dôležitý bod, lebo my môžeme, Krišna sa zjavuje len tam, kde je bhakti. Zjavuje sa tam, kde je srdce pripravené, kde je všetko čisté. A bhakti, hoci sídli v srdci každej živej bytosti, Nitya Siddha Krišna Préma, Sadhya Kabhunaya, Shravanadi Shudhachite Karaje Udaya. Nitya Siddha, večná dokonalosť, láska ku Krišnovi, sídli v srdci každej živej bytosti. Ale môže byť odkrytá jedine tým, ktorý má už Krišnu v srdci, ktorý má lásku ku Krišnovi. Premanjana Churita Bhakti Viločanena Santak Sadaiva Hridajeshu Vilokayanti Yam Shyama Sundaram Achintya Gunam Svarupam Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami. Tí, ktorí majú oči potreté balzamom lásky, u ktorých Shyama Sundar sídli v srdci, tak tí môžu predávať bhakti a prebúdzať v spiacich živých bytostiach tento najoriginálnejší inštinkt živej bytosti. Lásky plnú službu najvyššej boskej osobe Šri Krišnovi. Takže Vásudeva dal dikšu, zasvetenie, tak ako my získame zasvetenie od duchovného učiteľa. A kedy duchovný učiteľ zasadí bhakti lata bíja do našich srdc, semiačko bhakti, a my ho potom zalievame. A efekt bol úžasný, lebo Krišna sa plne manifestoval v srdci Devaki. A Devaki začala tak žiariť, že Kamsa okamžite pochopil, že Višnu, jeho úhlavný nepriateľ, je už tam.
A to sme si už hrali. Všetci to pochopili, polobohovia. A hneď išli dávať poklony. A čo sa stalo potom? To musím prečítať, lebo to sú úžasné dopisy. Tak to je tu. Tu je to. Dokonca. Potom, v dobe priaznivej pre zjavenie Pána, celý vesmír prestúpili príznaky dobra, krásy a mieru. Objavilo sa súhviezdie Rohiny a tiež hviezdy ako Ašvíny. Slnko, mesiac a ostatné hviezdy a planety boli naprosto kľudné. Všetky svetové strany sa javili nesmierne príjemne. A na bezmračnom nebi sa trblietali nádherné hviezdy. Zem ozdobená mestami, dedinami, baňami a pastvinami vypadala šťastne. Búmi už bola šťastná, matka zem. V riekach tiekla čistá voda a jazera aj veľké vodné nádrže, plné lekien a lotosov, boli neobyčajne krásne. Na stromoch a zelených rastlinách, obsypaných kvetami a listami a príjemných na pohľad, začali polobohom sladkými hlasmi spievať vtáky. Ako napríklad kukučky a bzučať roje včiel. Začal vanúť čistý vánok, ktorý vyvolával príjemné pocity na koži a prenášal vôňu kvetov. A keď brahmani prevádzajúci obrady zapálili podľa védskych zásad svoje ohne, vánok nijak nerušil ich priame plamene. Keď sa teda nezrodený pán Višnu, najvyššia boská osoba, chystal narodiť, svetci a brahmani, ktorí boli stále utiskovaní démonmi, ako bol Kamsa a jeho ľudia, pocítili v srdci kľud. Súčasne z vyššieho planetárneho systému zazneli kotle. Kinarovia a Gandarovia začali spievať priaznivé piesne. Sidhovia a Čáranovia prednášali priaznivé modlitby a Vidyadhárovia začali spoločne s Apsarami radosne tancovať. Polobohovia a veľkí svetci s jasotom zhadzovali kvety. Na oblohe sa zoskupili mraky a vydávali mierne hrmenie, podobné duneniu morských vln. Vtedy sa Višnu, najvyššia boská osoba, ktorý sídli v srdci každého, zjavil v hustej temnote noci zo srdca Dévaky ako úplnok vychádzajúci na východnom obzore. Lebo Dévaky bola rovnakej kategórie, ako je Šrí Krišna. Všetko sa stalo priaznivé na celé prostredie. Keď Vásudeva potom uvidel novonarodené dieťa, ktoré malo úžasné oči, podobné lotosom, a ktoré v svojich 4 rukách držalo 4 zbrane. Šanka, Čakra, Gada a Padma. Lastúru, čakru, ký a lotosový kvet. Na hrudi malo toto dieťa znak Šrívaca a na krku trblietavý drahokam Kaustuba. Bolo oblečené v žltých šatách, jeho telo bolo načernalé ako hustý mrak. Malo dlhé rozcuchané vlasy a na jeho helmici a náušniciach neobyčajne iskrili cenné drahokamy Vajduria. So žiariacím pásom, ozdobnými páskami na rukách, náramkami a ďalšími ozdobami vypadalo toto dieťa úžasne. Keď Vásudeva videl svojho neobyčajného syna, jeho oči úžasli. S transcendentálnou radosťou usporiadal vo svojej mysli transcendentálnu slávnosť tak, že zhromaždil 10 000 kráv a rozdal ich brahmanom. Je popisované v Garga Samhite, tiež podobné veci sú popisované. A čiže Krišna sa zjavil ako Višnu. Zjavil sa v štvorukej forme zo srdca Devaky. A
je tam ešte popisované, že okolo očí mal také krásne ornamenty. Ako vidíme niekedy na obrázkoch Krišnu. Také strieborné to vyzerá. A jeho mal prekrásne kučeráve kadere, alebo prekrásne čierne kadere a mal helmicu na hlave ozdobenú drahokamom vajduria. A náušnice tiež ozdobené drahokamom vajduria. Mal girlandu. Mal kaustuba drahokam na krku a znak Šriváca, sídlo bohyne šťastia, na hrudi. A na rukách mal trblietavé náramky. Ako sa to povie, keď má tu? A tiež mal nákotničky na nohách a žiariaci opasok. Takže v takejto prekrásnej forme sa Krišna zjavil. A samozrejme Vásudeva a Devaki mu predniesli svoje modlitby. A Vásudeva a Devaki vedeli, že sa im zjavila najvyššia boská osoba Šri Krišna. Ale zároveň k nemu mali silný rodičovský vzťah. Takže bolo to tak napol. Že silný rodičovský vzťah a zároveň vedeli, ale že je Krišna. A potom, ako ho uctili, tak Devaki dostala strach, že kde by ukryla štvoruké dieťa. Lebo so 4 rukmi sa deti nerodia. A vedela, že by ho nebola schopná ukryť nikde pred Kamsom. A hoci Vásudeva dal sľub, že všetky deti predá Kamsovi, tak v tomto prípade Devaki aj Vásudeva boli rozhodnutí sľub nedodržať. Niekedy, keď je výsledok priaznivý, tak sľub nedodržiavame. Ale nemôžeme to imitovať. Takže boli rozhodnutí. A Devaki poprosila Krišnu, aby prijal formu obyčajného dieťaťa. A Krišna to aj urobil a prijal Višnu a prijal dvojrukú formu. A dal pokyn Vásudevovi, aby ho preniesol do Gokuly, ktorá bola z Matúry vlastne akurát cez rieku. Kúsok. Gokula je nedaleko od Matúry, akurát treba prekročiť Jamunu. A vtedy jemne pršalo. A Yoga Mája zaranžovala, že okovy, ktorými boli väznení Devaki a Vásudeva, sa uvoľnili. A tie hrubé dvere, ktorými boli tam uväznení, tak tie závory, tie zámky sa tiež otvorili a všetci strážcovia naokolo zaspali. A ako Vásudeva si položil do koša na hlavu si položil malého Krišnu a okamžite Ananta Šeš robil dážnik so svojimi kápiami, so svojimi hlavami. Ten Ananta Šeš vo forme mnohohlavého hada išiel za Vásudevom, aby na malého Krišnu nepršalo. A rieka Jamuna, hoci bola rozvodnená kvôli dažďu, tak rozostúpila sa, aby urobila pohodlný priechod pre najvyššiu boskú osobu Šri Krišnu. A Vásudeva v noci prišiel do domu Nandu Maharáža a matky Jašody, kráľov v Radže, a v tom čase sa Jašode narodila dcerka a vymenil tieto deti. A zobral Yoga Máju, dcerku so sebou, a nechal tam malého Krišnu. A keď sa vrátil, tak samé od seba, tak všetko sa dalo do pôvodného stavu.
A Vasudeva z Devaky si zaklapli okovy, aby Kamsa nič nespoznal. A samozrejme, čo sa stalo, tak začal plač. Lebo malé deti plačú. A strážcovia väznice okamžite utekali za Kamsom, že dieťa sa už narodilo. A Kamsa deň, noc v očakávaní, kedy už ten jeho nepriateľ príde, ani nespával, tak okamžite vyskočil a išiel čeliť tomu svojmu hubiteľovi. A išiel na miesto, vtrhol do tej väznice, ale na jeho prekvapenie uvidel, že sa, už vedel, narodila sa dcéra. A Devaky začala prosiť svojho brata, aby túto dcéru uchoval. A hovorila, že bude to chlapec, ktorý ťa má zničiť, nie dcera. A prosila ho, svojho brata. A on bol tak krutý, že jej vytrhol dcérku z ruky, klakol si na nohy a chcel ho o kamennú dážbu takto buchnúť. Jeho svetosť Danavír Maharáč píše v Brahma Samhite komentáre k tomuto veršu, že to je spôsob, ako dneska Kamsovia jednajú so svojimi deťmi. Dneska máme rôzne spôsoby, akými sa robia aborcie, akými sa vraždia deti v lonách matiek. A vymenováva tam niekoľko najhlavnejších spôsobov. Jeden z nich je, že majú také špeciálne kliešte a trhajú ten plod v lone matky. Takže to je kam dneska máme všade Kamsov. Ale ako ho chcel takto buchnúť o tú dlažbu, tak Yogamaya vzlietla do vzduchu, vyšmykla sa mu z rúk a prijala podobu 8-rukej Durgy. Lebo Yogamaya je tiež Mahamaya. Pôvodom Parvati Durgy je vlastne Šrimati Radharani, energia blaženosti. Takže v tomto prípade prijala podobu Durgy a mala 8 rúk a v každej ruke mala smrtonosnú zbraň. Takmer v každej. A prehovorila ku Kamsovi: Kamsa, ty hlupák, ty sa ma tu snažíš zabiť, ale tvoj nepriateľ sa dávno zjavil niekde inde. A Kamsa, keď videl matku Durgu, démoni veľmi často uctievajú Durgu za účelom zmyslového požitku. A Kamsa, keď videl, čo sa stalo, tak pochopil, že jeho sestra Devaky nemôže byť obyčajná žena, lebo ináč by sa z jej lona nezjavila matka Durga. A začal sa kajať. Okamžite padol k nohám Devaky a Vásudevu a začal ich prosiť o prepáčenie. A začal im veľmi filozofickým spôsobom objasňovať veci. A Vásudeva a Devaky mu prepáčili. A do určitej miery. A Kamsa sa vrátil do svojho obydlia. Prebrala sa z tej únavy, tak celá Vraja bola nesmierne šťastná. A správa, že kráľovi Vraje Nanda Maharájovi sa narodil syn, sa rýchlo rozšírila po celej Vraji a po celej Gokule. A všetci
všetci obyvatelia s veľmi radosnou náladou začali prichádzať do domu Nandy Maharáža, aby dali svoje požehnania Krišnovi. A pasáčkovia si obliekli najlepšie plášte, čo mali, vyzdobili sa turbanmi. A gopie si tiež sa ozdobili, ako len vedeli. A všetky išli privítať malého Krišnu a dávali mu požehnania. Nech sa staneš vládcom v Radže. A podobné, kráľom v Radže. Obyvatelia Vrindávanu spontánne prijali Krišnovi a boli k nemu veľmi priťahovaní. Lebo obyvatelia v Radže sú vždy čistí oddaní. A potom môžeme čítať v Krišna knižkách a Šrimad Bhagavatame. A budem aj dneska ešte čítať. Vlastne ako milovali Krišnu. A to je duchovný svet. A keď sme tu dneska takto spievali, tak to bola presne, mne to pripomenulo tú náladu, čo som tak pochopil, že to bolo presne ako keď obyvatelia v Radži oslavovali, keď utekali do domu Jašody a Vásudevu, a Nanda Maharáža, aby uzreli malého Krišnu. Aby sa tešili z pohľadu na ňo. A tiež taký dedinský imidž, ako tu je to taká dedina, všetko také prírodné. A tá radosná nálada, tá nálada veľkej oslavy. Lebo príchod Krišnu je vždy to najvyššie požehnanie. A takže Krišna sa takto zjavil, aby zničil démonov a dal možnosť a tešil svojich oddaných. V skutočnosti ďaleko viac sa Krišna zjavuje preto, aby tie osoby, ktoré už nechcú žiť tým démonským spôsobom života, ktorému chcú preukazovať láskyplnú službu, aby sa mohli s ním stretnúť. A takto sa Krišna môže zjavovať, lebo Krišna je neobmedzený. A vidíme, že sa zjavil v srdci Devaky, nie ako obyčajné dieťa. Obyčajné dieťa sa nezjavuje v tej prekrásnej forme s helmou a so všetkým. S dlhými vlasmi. A v radosnej nálade. Väčšinou plačú deti. A Mukunda sa smeje. Mukunda to pozná. A Krišna sa môže zjaviť akýmkoľvek spôsobom. Krišna sa zjavuje vo forme bostiev. My si nemôžeme myslieť, že božstva na oltári nie sú Krišna. Krišna je tam. Pre Krišnu to nie je problém. My si nemyslíme si, že sveté meno Hare Krišna, Krišna Krišna, Hare Rama, Rama, Hare nie je Krišna. Krišna a Ráma sú neodlišní od Krišnu a Rámu. A my, čím Krišna sa zjavil v tejto forme, a v týchto menách sú všetky potencie, ktoré Krišna vlastní. Harinám je samotný Krišna. A my čím viac vítame Harinám, čím viac sme pozorní, keď recitujeme Hare Krišna Mahamantru a pripravujeme mu privítanie, tak ako srdce Devaky bolo očisťované. Aj my očisťujeme
takto srdce a pripravujeme pôdu preto, aby Harinám pevne sa usídlil v našich srdciach, aby Hare Krishna Mahamantra sa tam usídlila. Tak týmto spôsobom pripravujeme zrodenie Krišnu v našom srdci. Krišna sa takto, až raz zaspievame ozaj čiste Hare Krishna Mahamantru. S veľkou láskou. A vtedy Rádha a Krišna budú tancovať na našich jazykoch. To popisujú naši áčariovia. Takže nemyslíme si, že toto je len nejaký výmysel. Krišna sa takto zjavil. Krišna sa zjavil vo forme Bhagavad Gity. Krišna sa zjavil vo forme Šrímad Bhagavatamu. Preto musíme jednať veľmi opatrne, keď držíme v rukách Šrímad Bhagavatam a Bhagavad Gitu. Nekladieme ich na stoličky. Nedávame si ich do lona. V Indii, keď prijete, tak keď prídu ľudia do chrámu, tak dajú poklony Šilovi Prabhupádovi, potom dajú poklonu Šrímad Bhagavatamu, ktorý má pekné miesto a girlandu. A potom dajú poklony pred oltárom prostú. Takisto s džapou nechodíme na nečisté miesta. Ale Hare Krishna Mahamantru spievame všade. Lebo to je milosť Krišny. Takže Krišna sa dneska zjavil vo forme iskonu. Vo forme hnutia Hare Krishna. Vo forme tohto transcendentálneho hnutia. A zjavil sa pre potešenie odaných. Tí, ktorí už nechcú byť ovplyvnení démonskou mentalitou. A konečne už chcú byť dobrí. Z vlastného rozhodnutia. A snažia sa neustále, čo najviac tešiť Krišnu a robiť s láskou oddanú službu pre ňo. Takže Krišna je tu a kam sa trasie. A Krišna je nezadržateľný. A kto toto pochopí, Janma karma chame divyam, evam yo veti tatvataha, tyaktva deham punarjanma, najti mameti sorjuna. Kto pochopí povahu môjho zrodenia, hovorí Krišna. Janma je zrodenie, karma mojich činností. Janma karma, chame divyam, tohto božského zjavenia Krišnu, božského zjavenia Harinámu, svätého mena. Kto toto pochopí, že Krišna nie je obyčajná bytosť, ale že Krišna, ktorý utápa obyvateľov Gokuly svojimi detskými zábavami, ako budeme spievať, ktorý má pery načervenalé ako plod bimba a neustále ho boskáva matka Jašoda, ktorý prináša iným spôsobom potešenie svojim odaným, tak tento Krišna je v skutočnosti pánom všetkých svetov. Je vlastníkom duchovných aj hmotných svetov. Je pôvodom Brahmanu. Je pôvodom Višnuov, nad duše v srdci. A tento malý Krišna, Nanda Dulal, tak Jašoda Nandana, Jašoda Dulal, tento Krišna, ktorého uctievame a ktorému sa snažíme slúžiť, je najvyššia božská osoba. A ten, kto toto pochopí a žije to, tak už nepríjme zrodenie v tomto svete.
lebo už počas tohto života bude umiestnený na transcendentálnej úrovni v duchovnom svete a prevádza čistú oddanú službu. Je čiste transcendentálny. Aj keď nášmu hmotnému pohľadu sa zdá taká osoba, že je jeden z nás. A keď toto telo opustí, tak len pokračuje ďalej lásky plnej oddanej službe Šri Krišnovi. Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Kto by bol taký nešťastník? Takže dneska tu máme príležitosť, aby každý s veľkou láskou sa niečo urobil pre Krišnu. Niečo. A teraz sme mali tieto dni, to bola tak úžasná atmosféra. Podľa mňa prvýkrát taká, aspoň ja som zažil, prvýkrát Murari Prabhu to inšpiruje na všetkých frontoch. A keď sa tu posledné dni chodilo, keď niekto sem prišiel už pred mali sme tu mladých adeptov, hej, k nám zavítali z celého Slovenska, mladí adepti na láskyplnú službu a prišli starší oddaní, kongregační vlastne a každý niečo robil. Juraj natieral, vidíte, Krišnov chrám má konečne po rokoch novú farbu. No, nebudem radšej venovať, ale videl som, lebo by som niektorých nespomenul, ale niektorí oddaní tu stlkali ten plótik tamto, ktorý bol už dlho rozbitý. A oddaní tu postavili takéto krásne vidiecké sídlo na oslavu Krišnového zjavenia. Ďalší oddaní už niekoľko dní chystajú sladkosti k narodeninám Krišnu a ostatné preparácie. A niektorí oddaní len behali jeden nákup za druhým od rána do večera, lebo Krišna potrebuje plno vecí. A každý tu, včera keď som večer prišiel sa pozrieť do chrámu, tak boli tam 3 matáči a malovali a zdobili a všetko, ani ma nevideli, že som tam. Tak boli pohrúžené do toho, aby potešili Krišnu. A oddaní chystali Krišnovi drevo, aby mu tu nebola zima. Veľmi usilovné. No a bola tu vraža a je tu vraža. Že každý nejak slúžil Krišnovi a všetci, či už sme grihasti, alebo sme aj deti boli zamestnané rôznym spôsobom a sú. A každý nejakým spôsobom slúži Krišnovi. A to je nálada duchovného sveta. A takto môžeme raz, keď budeme rozvíjať tú rastlinku bhakti v srdci, tak môžeme raz pochopiť, kto Krišna je. A opäť sa prejaví náš čistý cit voči Krišnovi. A to je dokonalosť existencie. Šri Krišna Janmashtami ki! Ak sú nejaké k tomu dodatky, prílohy, nejaké silné realizácie o tom, ako sme sa nevedeli dočkať, kedy už staneme dneska. Musel absolvovať tú vec, ktorá sa spomínal, že nechápem, že to teda sedím tá milostivosť toho krštu vlastne, že je taká, že ja to dokážem si bol sociálny dlak, ale spôsobil asi moja rozmazaný, že som to vedel.
Je to neuveriteľné. Oddaná služba je nesmierne ťažko dosiahnuteľná. Nesmierne ťažko. Čistá oddaná služba. A oddanú službu môžu vykonávať len tí, ktorí sú očistení, ktorí sú na úrovni Brahma Bhuta, ktorí už majú čisté srdcia, ktorí žili v minulosti a súčasnosti tým najzbožnejším životom. Lebo najväčšia zbožnosť je láskyplná služba Krišnovi. A ako my potom, ktorí pochádzame z takýchto pozadí, všetci sme robili donedávna proste Kamsovi priatelia. Jednu vec za druhou. Už ani ich nebudem spomínať. A ako je možné teda, že sme jednoducho začali vykonávať oddanú službu, keď nemáme žiaden zbožné pozadie za tým. Prší? Dobrá jagja. Toto je presne ten dáždik, hej? Krišna je spokojný, že ako mu spievame a po správnej jagi má vždy takýto dáždik. Polobohovia sú spokojní. Ešte ideme na Harinam. Všetko bude zariadené, ako sme dneska čítali, ak budeme v správnom vedomí. Ako sme čítali dneska, hej? Ako sa zjavilo súhviezdie Rohíny. A všetko priaznivé. Všetko bude priaznivé. Takže ako je to možné, že my sme prijali proces oddanej služby? Kde máme ten zbožný background, to zbožné pozadie, keď ho nemáme? Šrila Prabhupáda nám ho vytvoril. Šrila Prabhupáda nám, Kali Yuga ľuďom, vytvoril. On nám vytvoril konto, s ktorým jednoducho môžeme na tej úrovni, kde sme, začať robiť oddanú službu. On nás sem pritiahol, to je neuveriteľné. Hej. Presne, všetci sa tu združujeme, aby sme mohli ospevovať Krišnu. Takže to je to, prečo dneska sme tu v takomto nesmierne vysokom postavení. Oddaná služba sa vysmieva aj radosti, ktorá pochádza z toho, že splinieme s Brahmanom. Doslova tak. Vysmieva sa Brahmanande. Stav, po ktorom túžia tí najväčší vedantisti, tí najväčší z jogínov. Pre oddaného je to peklo, aby splynul z Brahmajoti. Stav, o ktorom nemajú ani páru dneska ľudia. Nehovoriac o tom, že čo je pre oddaného také niečo ako dosiahnuť nebeské planéty. Alebo nejaké iné planéty vyššie v tomto hmotnom vesmíre. Mnohí ľudia ani o tomto ani nesnívajú. Dosiahnuť nebeské planéty je ďaleko väčší pôžitok ako... čo je najväčší pôžitok v tomto hmotnom svete? Dosiahnuť. Na Zemi. Havaj. Ako ísť na Havaj. Alebo ísť do Auparku. Ísť do Auparku na veľkom aute a kupovať si, čo len chcem. Dá sa? Alebo kúpiť si vlastný ostrov, alebo stať sa nejak slávnym v tomto svete, na tejto zemi. Ďaleko väčšie dosiahnutie je ísť na nebeské planéty, alebo
Hej? A to je všetko tento hmotný svet. Ďaleko väčší úspech v živote je vymaniť sa z tohto hmotného sveta a dosiahnuť mokšu, splynúť z brahmadžoty. Lebo vtedy sme už nirvána, vtedy sme už oslobodení od hmotnej existencie. A aj tento stav je pre odaného peklo. Není nič vyššie ako odaná služba, znešenejšie. A my z tohto prostredia sme rovno hupli do toho, aby sme mohli začať vykonávať odanú službu. A pokým následujeme to, čo nám Šrila Prabhupáda a čo nás starší odaní učia, pokým sa podporujeme v tom, aby sme to dodržiavali a snažíme sa s láskou vítať každé ráno Mahamantru. Krišna k nám sa zjavuje. Nie, že pritom spíme alebo myslíme na niečo iné. Samotný Krišna k nám prichádza. Tak musíme byť pozorní. Krišna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. A keď sa nám drieme, otvoríme okno, aby sme mali čerstvý vzduch, hej, začne sa prechádzať, lebo sme si vedomi, že Krishna je tu a my ho musíme uctiť. Musíme byť pozorní. Teraz som stratil niť. Čiže my sme zapojení do oddanej služby a dostali sme túto milosť. A hoci ešte nás to kade-tade oťahuje, tak keď nasledujeme tie princípy, ktoré nám dal Šrila Prabhupáda a snažíme sa, tak je tam tá sila, že už sa nebudeme zaplietať dole v tomto hmotnom svete. A už len viac a viac bude sa prebudzať naša láskyplná služba ku Krišnovi. A Šrila Prabhupáda dáva ten príklad, že mango je mango, aj keď je ešte nezrelé. Čiže my sme už mango, ale ešte sme nezrelé mango. Ale pokým sa udržíme v tom procese, tak za chvíľku budeme zrelé mango, šťavnaté, krásnu farbu budeme mať a nebeskú vôňu. Mango má úplne špeciálnu chuť a vôňu. Budeme mango ako Šrila Prabhupáda. Len musíme ísť ďalej. Ale toto nám dá Šrila Prabhupáda. Najvyššie, neexistuje nič vyššie ako oddaná služba Šri Krišnovi. Bo Krišna je všetko. A zároveň je osoba. Takže ja by som tu skončil.